Nebolo to podľa predstav výsledkov, ale myslím, že ten prvý polčas bol z našej strany veľmi dobrý. A škoda, že sme nepremenili dve, tri šance, čo sme mali. Myslím, že ten zápas by vyzeral úplne inak. Prehra, ale nejdeme vešať teraz hlavy, nič sa nestalo. Je to druhá prehra v sezóne a určite nebudeme teraz smutní sedieť v kabine. Sme predsa majstri a ideme sa pripravať na dvojité derby, ktoré nás čaká, či liga alebo pohár, a veríme, že alebo respektíve chceme, aby sme vyhrali, dokončili sezónu víťazne. Musím povedať, že atmosféra je tu úžasná. Ja sa vždy teším na zápasy do Dunajskej Stredy, lebo viem, že tu je tá atmosféra naozaj úžasná a verím, že takto to bude, alebo ešte by som povedal lepšie, to bude vyzerať na derby, čo budeme hrať vlastne dvakrát doma. Nedali sme gól. Je to jednoduché. Nepremenili sme tie šance, ktoré sme mali. Dunajská mala, myslím, že naozaj dve, tri šance, z toho dali dva góly a bohužiaľ odchádzajú s tromi bodmi. Videl som, že Lukáš je centrovať, nabiehal som si tam do toho voľného priestoru, snažil som sa to trafiť, čo som aj dobre som to trafil, trafil som to dobre na bránu, ale možno keby že trošku vytočím nohu viac, že by to išlo viac v tyčke, tak bolo by tá strava možno ešte nebezpečnejšia. Bol to zápas o prvom gole? Mohol by som povedať aj, že o prvom gole, ale ten prvý gól sme myslím, že mali strediť my.